Takže čus tu je Erwin znovu pri 7. let's play z tejto hry a môžeme sa pustiť do let's playa. Tu nemáme nič, stave, nič, epic mám. Prepáčte za šumenie. Tak. To skúsime, ne, vlastne to ne, tu. To skúsime. Tam to napríklad skúsime, že kto je 114, ale je tam to. Toto je 112, takže tento je 118, takže asi pôjdem na tú 114, lebo tam to nedávam nejak. Mám si ešte arenu. Dneska už mám hotové hotovú hospodu, takže hotovú tuhu. Som si toto tak nepozorujeme. Tu máme hneď 81. Ja som debil. Nevadí, ideme pozrieme sa do hostinca. Nemám nič. Ne. Ideme na S1, kde máme Bosklera. Nič, pozrieme sa pod magiou. Nič. Ja som pozeral to, že vlastne budem pozerať. Tu mám plika, prihlásim sa. Aha. Som odišiel z tohto spolku, takže môžem sa prihlásiť o 17:36. Tak potom sa prihlásim. Skúsime. Počkať, ešte sa trošku lepšíme. Dobre. Tu dáme 2 huby tu. Myslím, že to nepadne. 2 huby tu. Tak, asi viac beráme tamto. No dobre, nevadí. Tam stvarenú ešte. 21. 21. Prepáčte, že nehovorím. Tak sa presne na 27. nášho exista Lukostrovc. Tak epic, a ja si to zmením, lebo ten epic je už starý. Dobre, nevadí. Čo? To je, jak mala úplne 8 mi chýba. Nevadí. Toto je lepšie, to si kúpime. Nevadí. Pozeral ešte. Ešte to sa trošku môžeme. Tak a skúsime si. Nevadí. Ešte tu mám 8. To pôjdem tak do 5. Tak, no nevadí. Dáme sa tu ešte arenu. Výborne. To si dáme a presunieme sa na S8, kde mám nášho Bosklera. Boskler 9. Potenciál sa ne. No ako to je lepšie asi. Taký 8, to som už pozeral. Nevadí, dáme si obchod so zbraňami.
Nič. Máme. Tak a môžeme si skúsiť arénu. No ako... Epic! No dobre, máme pozemko a padol nám výborný epic na všetko. Nevadí. Na 300. Lepšie bolo na 300, ale proste padol mi. Len tak. A som si všimol, či som... Asi neviem. Nemám to už asi. Nevadí. Výborne. Bol som asi level up. Neviem. Tak. Pozriem. Sa otočím. Dobre, dal som ho. Dám si nejaký hostinec. Tak. Ináč. Na S1, kde máme nášho Kervin 100 a S10, čo máme dve účty, Tomida a Kostika, čo máme od mojich kamarátov, tak tým, ako s tými hram aj od hram ako aj v súkromí, ale na natáčaní, ale v ostatných nehrám. No, kedy, ako dám si tam jeden, tak niekedy srandy si tam jeden kolo, ale tak inak nie. Ten by sme tiež mohli dať, lebo tam sme dali. Tam sme boli menší level. Tam boli 12, sme dali. Či koľkátka sme boli. Tak. Nevadí. Skoro bolo. Koľko bráme na jednu ranu? 1500 s kritikom. 1700, dobré. Nevadí. Dáme už kritik, pekne. Vadí. Kritik. Nevadí. Kritik. Nevadí. Vadí. Nevadí, tak to už nedáme. Tak ešte skúsime to. Tak ináč Peťo dal sám cechovné podzemie, keď sme hrali, tak ho dal úplne sám. Ešte mu zostalo ako tých 5 životov. No a presunieme sa na S10, kde máme nášho Kostíka, tu máme hospodu, čiže mestského strastu, to som si dal. Škoda, že není za... počkať... 180, 197. Kúpim to. Čo sa na mňa nebudú hnevať. Ako nebude hnevať, môj kamoš. Investujem tu jednu hubičku do toho. No a... ešte 7 minút tu mám. To som pred chvíľou skúšal. Tak tento určite asi preskočím a po neskôr tak aby som videl. A presunieme sa na S1, kde máme, ako na česky, kde máme našeho nového hráča, Nok. Ten tak chcel skúsiť, keď na začiatku si hneď kúpim to, že či sa ako rýchlejšie vyexpím. Tak zatiaľ to ako vychádza. Ako dúfam, že to aj tak bude naďalej. Tak pozrieme sa tu som už pozeral. Tak nevadí. Trošku sa tu vylepší, to ešte nemáme ani za zlaťák, tak to je dobré. Tak ešte my to ešte nemáme, nevadí. Tak a presunieme sa na posledný účet, na S10, kde máme našho Tomida, kde sme level 230. Pozeral všetko som pozeral. Tak ešte aj tu. Tak,
toho si to dám, takže dúfam, že aj teraz. Tak to bolo tesné, ale dal som to. Trošku sa tu vylepšíme. Prepáčte, za chvíľu som tu. Malenka, nekryť. No, som tu. Tak to skúsime. A pochybujem. Aj tak ja to potom neskôr dokúpim hubičky, takže... Tak no, ja už asi do toho nebudem veľa hubičiek investovať. Či veľa, no, ako do toho... To bolo to asi nemáš na to. A ešte som chcel niečo, tak... A dneska som už ako dal do WC to a pozrite sa. Zajtra splachujeme, takže určite bude samostatné video splachovania a sa ako na to teším. To si ešte skúsime. To som mu nechala málo. Tento je taký na nervy, tento drak. Som ho mohol 5 krát dať minimálne. Poď. A ku koncu videa. Bože môj. Joj, kritik sa mohol dať. Ja tu potom dokúpim huby, takže aj tak. Do toho, do tej, čo mám 84 a do tej 230. Tam dokúpim asi tieto, takže tu môžeme aj všetky. Ešte máme dve. Dúfam, že padne. Tak. Kritik. Počkaj, pozrieme celé. Kritik. Joj, škoda. A posledné. Už mohli byť šumenie, nevadí. Tak dúfam, že sa vám toto video páčilo. Keď sa vám páčilo, dajte like. A máme pozemko dole a je tu Epic. Našťastie, Pane Bože. Banenka Mária. Epic, našťastie. Dobre, nechám si ho do záchodu, ale aspoň padlo pozemko, za to sa teším a to bolo asi k tomto video všetko. Keď sa vám páčilo, určite dajte like a to bolo k tomto video všetko.